Predstavte si, že presne teraz Zem na 5 sekúnd stratí gravitáciu. Nie trochu. Úplne. Ako by planéta na krátky okamih prestala priťahovať všetko okolo seba. Znie to ako jednoduchá otázka, ale v skutočnosti je to fyzikálna nočná mora. Prvá dôležitá vec. Nevyleteli by sme okamžite rovno do vesmíru. Všetko na Zemi sa už teraz pohybuje obrovskou rýchlosťou spolu s rotáciou planéty. Lenže gravitácia a zemský povrch nás nútia držať sa na zakrivenej dráhe. Keby gravitácia zmizla, všetko by chcelo pokračovať približne po priamke. Na rovníku by to bolo najvýraznejšie, pretože povrch sa tam pohybuje najrýchlejšie. Za 5 sekúnd by človek neodletel stovky kilometrov, ale už by sa odlepil od Zeme. Nie ako raketa, skôr ako pasažier vo výťahu, ktorému niekto zrazu odrezal lano. Ľudia, autá, voľné kamene, prach, voda aj vzduch by prestali cítiť smer nadol. V miestnosti by sa všetko, čo nie je pevne prichytené, začalo voľne vznášať. Lenže vonku by to bolo oveľa horšie. Atmosféra by už nebola pritláčaná k povrchu. Vzduch by nezačal magicky miznúť za 1 sekundu, ale začal by expandovať smerom von. Tlak pri Zemi by sa začal meniť a vietor by sa zmenil na chaotický globálny pohyb. Oceány by sa správali ešte dramatickejšie. Voda je držaná pri Zemi gravitáciou, ale zároveň má vlastnú zotrvačnosť. Keď priťahovanie zmizne, hladiny morí by sa začali zdvíhať, trhať a meniť na obrovské lietajúce masy vody. Niektoré pobrežia by na chvíľu videli more, ktoré sa odlepí od dna ako tekutá stena. 5 sekúnd je krátko, ale pri celej planéte je to dosť na začiatok katastrofy. A potom príde druhý problém. Gravitácia sa vráti. Všetko, čo sa za tých 5 sekúnd odlepilo, zrazu znovu dostane smer nadol. Ľudia a predmety by spadli späť. Voda by sa rútila na pevninu. Vzduch by sa stláčal späť k povrchu. Najnebezpečnejšie by nebolo samotné vznášanie, ale návrat. Predstavte si globálnu zmes pádov, tlakových vln, nárazov a obrovských príbojov. Budovy by netrpeli preto, že by stratili hmotnosť, ale preto, že ich konštrukcie nie sú navrhnuté na také prudké zmeny síl. Mosty, žeriavy, lietadlá, lode a elektrické siete by zažili nárazový stres, ktorý by sa nedal riadiť. Lietadlá vo vzduchu by na pár sekúnd nepadali, ale ich aerodynamika by sa zmenila zvláštne a nebezpečne. Piloti by zrazu riešili stroj, ktorý má rýchlosť, vztlak, zotrvačnosť, ale takmer žiadnu váhu. Satelity by na tom boli inak. Obežná dráha je vlastne neustály pád okolo Zeme. Ak by gravitácia zmizla iba na 5 sekúnd, satelity by sa posunuli po takmer priamych úsekoch. Po návrate gravitácie by mnohé pokračovali na mierne zmenených dráhach. Nie všetko by spadlo okamžite, ale presné navigačné systémy by dostali tvrdú ranu. Mesiac by tiež necítil zemské priťahovanie počas tých 5 sekúnd. Jeho dráha by sa zmenila len nepatrne, ale pri vesmírnych mierkach aj malé odchýlky znamenajú veľa. Teraz príde dôležitá brzda. Takýto scenár sa v reálnej fyzike nedá jednoducho zapnúť a vypnúť. Gravitácia nie je vypínač v stroji. Je to vlastnosť hmoty a priestoru. Kým má Zem hmotnosť, má aj gravitáciu. Preto je táto otázka užitočná nie ako predpoveď, ale ako test intuície. Ukazuje nám, že gravitácia nie je iba vec, ktorá nás drží na Zemi. Drží spolu oceány, atmosféru, rieky, hory, budovy, aj samotný rytmus života. Bez nej by Zem nebola pokojná modrá planéta, ale roztrhnutý systém pohybu a zotrvačnosti. A 5 sekúnd by stačilo na to, aby sa obyčajný deň zmenil na globálnu krízu. Zároveň by to ukázalo, aké krehké sú veci, ktoré považujeme za samozrejmé. Stačí zmeniť jedinú základnú silu a celá planéta začne odpovedať naraz. Nie lokálne, ale všade. A presne v tom je pointa. Najdesivejšie na tom je, že by sme si to možno uvedomili až pri návrate. Najprv by prišlo zvláštne ticho a vznášanie. Potom pád a po ňom otázka, ktorú si bežne nekladieme. Koľko vecí v našom svete funguje iba preto, že gravitácia nikdy neprestane? Najdôležitejšie je, že aj krátka zmena gravitácie by nebola lokálna nehoda. Bola by to udalosť celej planéty naraz. Každý oceán, každý mrak, každé lietadlo a každý voľný predmet by zrazu prestal mať jasný smer nadol. A preto je gravitácia taká nenápadná, ale absolútne zásadná. Nevnímame ju, keď funguje. Ale keby na pár sekúnd zmizla, okamžite by sme pochopili, že práve ona drží pokope atmosféru, oceány, naše telá, aj celý každodenný poriadok sveta.